nájdeme list efeským, odtiaľto začneme čítať Božie slovo v prvej kapitole. Začali sme študovať požehnanie, Abrahámové požehnanie, Abrahámov životný štýl a takisto aj Gizákovi, Izákovi, by som sa rád dostal, ale toľko fantastických myšlienok je v Božom slove ohľadne požehnania a ohľadne toho, ako žiť v požehnaní. Len Abrahámov život to je jedna obrovská škola, pretože on bol otcom viery a takisto aj život Izáka, Jákoba na to veľmi dobrým spôsobom nadviazaný. A, a, boli sme minulý týždeň v Izraeli, a práve preto vo mne veľmi sa obnomilo to, že aké je dôležité, aby my pochopili sme, aby každý kresťan prijal to, že je na nás požehnanie, je na nás Abrahamové požehnanie, tak ako je v týchto dňoch aj na Izraeli a na židovskom národe. Presne tak, Abrahamové požehnanie prešlo aj na nás. Amen. A je veľmi veľa takých tajomných myšlienok ohľadne požehnania, ktoré sú medzi ľuďmi. A preto je dobré o tom hovoriť. Podľa mňa preto je dobré, aby sme to skúmali, aby sme pochopili vôbec, prečo Boh dal požehnanie na ľudský život. Aký to má cieľ. Pretože vidím, keď rozprávame s bratmi, so sestrami, vidím, že niektorí rozmýšľajú tak, že požehnanie nutne je treba merať tým obsahom účtu, ktorý má bankového účtu ale to není nutné, že je treba veľkosťou účtu napríklad toto odmerať. Ja poznám takého človeka, ktorý na účte nemá nič a má plný trezor napríklad. A <laughs> teda netreba nutne veľkosťou bankového účtu merať požehnanie. To som urobil len for, ale skutočne takého poznám, ktorý všetko drží v hotovosti. A keď prenábal dom, tak priniesol trezor a spustil ho tam. Odvtedy s ním nikto nevie pohnúť. A keď ho robotníci tam niesli, pretože prerábal dom a žeriam to nevedel dať aj až dole, takto iba skotulali dole schodmi a presunuli to niekde a odtedy nikto s tým trezorom nevie pohnúť, lebo váži, neviem, 700 kg, alebo koľko celý je opancierovaný a všetko tam odkladá do toho trezoru. A, ale požehnanie má úplne iný cieľ, pretože cieľom požehnania je spoločenstvo s Bohom, Božia prítomnosť a Božia priazeň. A tá má rôzne produkty v živote človeka a práve toto niek mnohí kresťania nechápu, pretože roz o tom, že ako je to teda s požehnaním na mojom živote a chcú sa prirovnávať s rôznymi inými ľuďmi, zvlášť so svetskými ľuďmi, chceli by sa prirovnávať, že na kom je teda väčšie požehnanie, či na kresťanoch alebo na nekresťanoch, ale k tomu len jednu vec je treba povedať, že na ľuďoch, ktorí nepoznajú Boha, nemôže byť v žiadnej miere Abrahámové požehnanie, pretože to je zmluvné požehnanie, ktoré sa vzťahuje iba na boží ľud. A vraveli sme o tej histórii Abraháma aj v stredu, ako Abraham vyšiel z Uruchaldejov a je pravdou to, že keď odišiel z mesta Úr, samotný ten skutok, že opustil rozvinutú civilizáciu, opustil absolútne komfortný život, tak komfortný, že my si to nevieme ani predstaviť z našej predstavy o histórii, pretože s tým, že v akej časti sveta žijeme, tak naša predstava o histórii siaha niekoľko storočí dozadu ale z pohľadu histórie sveta, napríklad stredovek, kde ešte siaha naša predstava o histórii, to bolo jedno z najchapších období svetových dejín, ktoré existovalo a starovek vyzeral úplne ináč. Ak niekto chcel rozmýšľať napríklad o komfortnom živote, v každom prípade mal by rozmýšľať o staroveku, pretože tam existovala natoľko rozvinutá civilizácia, natoľko rozvinuté technológie existovali. Počuli ste aj na Biblickej škole, Maťo Mazu hovoril, že bolo bežné starých mezopotámskych mestách, že existoval vodovod, existovaný vane a tečúca voda. A vravel som vám aj v stredu, niektorí ste tu neboli, vravel som vám, že mnohí si to budete pamätať. Ja sa pamätám, moji prastarí rodičia, keď prerábali dom, to už ja som bol na svete, a vtedy urobili kúpeľňu, urobili záchod v dome, dovtedy všetko bolo mimo domu a bol jedno umývadlo s tečúcou vodou, vodou bolo v dome, ale ináč bola studňa s tou pákou, bola vonku na pozemku a tá a väčšinou brali vodu. A to je pár desať ročí dozadu. A tu hovoríme o tisíc ročiach dozadu, že existoval fungujúci vodovod, existovala kanalizácia, všetky možné veci, existovali výpočty, ako vyriešiť klimatizáciu, aby prúdil vzduch vo vnútri, v domoch, existovalo ochladzovanie vodou, ochladzovali tú atmosféru v domoch a všetko bolo do detajlov premyslené, tak, že až v 20. storočí, v druhej polovici, znovu sa začal svet dostávať na tú úroveň, ako existoval v staroveku. Samozrejme, neexistovala elektrická energia, ale... Veľmi veľa vecí bolo do detailov premyslených, veľmi dobre fungoval obchod, veľmi dobre fungoval medzinárodný obchod, všetky tieto veci existovali a z takéhoto sveta odišiel Abraham, toto opustil, takúto úroveň civilizácie Abraham opustil, keď ho Boh povolal a z toho pohľadu vtedajšieho jeho momentálneho rozhodnutia to do veľkej miery mohlo znamenať krok späť ale predsa Abraham urobil krok k požehnaniu. A to sú práve tie myšlienky ohľadne požehnania, ktoré musia sa dostať k nám, ktoré musia zostúpiť na náš život, pretože požehnanie v žiadnom prípade nemôžeme pomeriavať podľa toho, že začneme sa porovnávať s ľuďmi, ktorí nepoznajú Boha, pretože základom požehnania je to, že Boh nad niekým prehlási svoje dobré a samotný ten výrok požehnanie znamená, že Boh prehlási dobré o nejakom človeku. Teda keď Boh o tebe a o mne prehlási dobré, dobré výroky, prehlásil nad nami svoje zasľúbenia, tak vtedy na nás prešlo požehnanie, aj Abrahamové požehnania, na nás prešli skrze Ježiša Krista a vidíme aj na Abrahamovom živote, aj na Izákovi, aj na Jákobovi, že táto mentalita, ako žiť v požehnaní, to sa museli učiť. Na to mali celý život, aby učili sa, ako v tomto žiť. Veľmi veľkú úlohu v tomto zohráva Svetý duch a spoločenstvo so Svetým duchom, spoločenstvo s Božou osobou, úctievanie Boha zohráva v tomto dôležitú úlohu. Aby, naše, aby srdce človeka vedelo sa obmekčiť, aby tá núdz, tá myseľ srdca, schopnosť srdca prijať zjavenie od Boha, pochopiť neviditeľné veci, prijať zjavenie od Boha, táto schopnosť, aby sa v nás vyvinula, vyformovala. A to sú tie kľúčové momenty, na ktorých závisí, na ktorých stojí to, aby my sme stále posúvali sa v Abrahamovom požehnaní ďalej. A pozrime list FSK, najprv prečítame dve miesta z Novej zmluvy a potom začneme skúmať ten životný štýl týchto ľudí, aj Abraham a uvidíme, či sa dostaneme aj k Izákovi a na budúce posunieme sa aj k Jakobovi ale e, pozrieme tie základné miesta, ktoré nová zmluva hovorí. Lebo ja takto rozumiem, takto chápem, že je kľúčovo dôležité, aby každý veriaci prijal túto mentalitu požehnania. Aby nechodili sme podľa videnia svojich očí, ale aby stotožnil si sa s tým, že Boh na tvoj život už požehnanie dal. Amen. A pozrime ten list efeským, prvú kapitolu, môžeme nájsť a pozrieme a tretí a štvrtý verš. Ináč, list efeským to je jedno z najväčších zjavení, ktoré vôbec Biblia obsahuje, aj nová zmluva. A keď niekto chce pochopiť to, akým spôsobom Boh si vyvolil ľudský život, kde začalo naše povolanie, kde začalo tvoje osobné spasenie, je dôležité, aby si čítal list Efesky a zvlášť prvú kapitolu, aby si si prečítal. A niekedy som vám to možno hovoril, že ja keď som začal čítať Bibliu, začal som sa viacej ponárať do Božieho slova a veľmi som mal rád list efeským, ale prvú kapitolu dovtedy som nevedel pochopiť z listu efeským, kým som si nerozsekal tú kapitolu na také krátke, holé vety a vtedy som, tam, vtedy som začal chápať to, čo Boh vlastne chcel nám povedať, lebo celá prvá kapitola, aspoň jej dve tretiny zhruba, sú jedna nekončiaca veta bez, bez bodky. A je to také krkolomné strašne, keď to čítáš ako jeden celok, pretože nevieš to riadne poskladať. Ale keď si to rozsekáš na jednotlivé časti a prídeš na to, že tie jednotlivé momenty, ktoré sú v tom, tak nájdeš tam, nemám tu tú, tú Bibliu, kde som si to písal, ale možno 14 e, veľmi silných výrokov, ktoré Božie slovo hovorí, čo Boha viedlo k tomu, aby nás priviedol ku spaseniu. A je to veľmi zvláštne, pretože to, že niekto sa vie obrátiť, niekto sa vie znovu zrodiť, vie odozdať svoj život Pánovi to rozhodnutie o tom a tá cesta k tomu začala vo väčšnosti ešte pred stvorením tohto sveta, ešte pred tým, ako Boh vôbec stvoril nebesia ešte pred tým, ako svojim slovom a mocou Svetého Ducha sformoval veky, ešte pred tým začalo toto povolanie, ktoré Boh dal na náš život, ktoré Boh, ktoré boh pre nás pripravil, a aj to, že v dnešnej dobe vedia sa ľudia obrátiť, aj ja som sa vedel obrátiť, aj vy ste vedeli uveriť pána a ak niekto ešte není zmierený s Bohom, tak ešte ťa to len čaká, aby sa to udialo, pretože sú iba dva druhy ľudí na zemi. Tí, ktorí už uverili v pána a tí, na ktorých to ešte len čaká, ktorí uveria, ale iná možnosť nie je, pretože ináč nikto nemôže byť zmierený s Bohom a nemôže mať väčší život, nemôže mať spasenie, kým sa nenarodí znova. Teda to sú dve kategórie ľudí. Tí, ktorí sa už obrátili a vďaka Bohu my k ním patríme. Amen. Povedz, vďaka Bohu, ja už patrím Bohu. Amen. Už sme mu odovzdali svoj život, a druhá skupina sú tí ľudia, na ktorých toto ešte iba čaká. A tým musí niekto oznámiť správu Evanielia, aby mohli sa znovu zrodiť a aby mohli prísť do Božieho kráľovstva. To ešte je iba pred nimi táto výzva stojí, ale v každom prípade Boh sa rozhodol ešte vo väčšnosti, že nás povolá skrze Evanielium, aby my sme prišli do Jeho kráľovstva, aby sme ho spoznali. A tu je napísané, pozri, tretí a štvrtý verš, iba prečítame. Požehnaný Boh a Otec nášho pána Ježiša Krista, ktorý nás požehnal každým požehnaním duchovným v ponebeských oblastiach v Kristovi, tak, ako si nás v ňom vyvolil pred založením sveta, aby sme boli svetí a bezvadní pred ním v láske. Amen. A ďalej nemáme čas teraz pokračovať, ale vidíš tu dve dôležité informácie. Za prvé, že Boh, ktorý je požehnaný až na veky, ktorému patrí požehnanie, sláva, ktorý na veky je Bohom a je pánom, je otcom nášho pána Ježíša Krista, je Bohom Biblie, ako aj Jardo o tom vravel na biblickej škole, tie charakteristiky Božej osobie. Tento Boh ešte pred založením sveta si nás vyvolil vo svojom synovi Ježišovi Kristovi a požehnal nás každým požehnaním duchovným v ponebeských oblastiach. Teda pred Bohom padlo toto rozhodnutie k tomu, aby na nás, na tebe aj na mne, aby na nás bolo Abrahamové požehnanie. Tie zasľúbenia, ktoré Boh dal Abrahámovi, aby prešli aj na teba, aj na mňa skrze Božieho syna Ježiša Krista. A to je ten dôvod, Prečo každý, kto sa znovu zrodil, kto chce slúžiť Bohu, kto chce nasledovať pána, musí získať túto mentalitu, že je na nás požehnanie, je na nás pánova ruka už prítomná. Druhé slovo, to sme čítali aj v stredu, to je ten známy výrok z listu Galackým z 3. kapitoly, aj tento znovu ale prečítajme, 13. a 14. verš, pozri, tam musíme stále znovu a znovu sa vrátiť. A poviem vám, to není zlé, keď stále znovu a znovu sa k tomu vrátiš, keď znovu a znovu to prehlásiš svojimi ústami, že na teba v Kristovi Ježišovi prešlo Abrahámové požehnanie. A ináč život viery sa buduje presne týmto spôsobom, že je dôležité, aby si to počul sám seba, hovoriť o sebe, o svojom živote, aby v modlitbe si používal Božie slovo vo svojej chvále, aby si používal Božie výroky, aby človek počul sám seba rozprávať o týchto veciach, lebo to má veľmi silný vplyv na teba samotného, na tvoje srdce a na tvoj vnútorný život. Minule napríklad prišiel sem jeden mladý muž a trochu ho poznáme, máme s ním nejaký vzťah a on vyrástol ako dieťa v cirkvi, ale teraz nechodí medzi Boží ľud, nie, je taký pravidelný návštevník v cirkvi, ale jeho, prítomný, jeho príbuzní sú kresťania a prišiel na bohoslúžbu a on dostal sa do takého školského prostredia, kde učia ľudí kriticky myslieť. Čo je samozrejme dôležité, ale v ňom to vypôsobilo až také veci, že napríklad, keď sedel na zhromaždení a počúval Božie Slovo, odišiel z toho veľmi rozladený a odišiel z toho taký vnútorne rozbitý, pretože veľmi ho rozrušovala tá istota, s ktorou my hovoríme o Božom slove, s ktorými tá istota je to absolútne presvedčenie, s ktorým hovoríme o Bohu a o Božom kráľovstve. A to je pravda, že musia, musí každý človek mať v sebe zmysel pre absolútne hodnoty. Musí mať zmysel pre absolútne hodnoty. Musí existovať niečo, kde je nejaký základ pre pravdu, pretože musí existovať pravda vo svete, lebo keď není pravda, není sloboda. Viete, že Ježiš to povedal, že vy poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí a podľa mňa, ak v tejto oblasti nenapraví svoj život a nepríde na to, že Božie slovo on nemôže súdiť, nemôže Božie slovo podriadiť kritickému mysleniu, pretože musí existovať v živote človeka autorita, ktorá jednoznačne povie, čo je zlé a čo je dobré. Napríklad výrok súdu, voči výroku súdu je možné sa odvolať niekoľkokrát, ale nie do A nastane taká situácia, kedy už není možné odvolania. Už proste bolo niekoľko odvolaní a keď súd stále znovu a znovu rozhodne, tak musí existovať predsa nejaká pravda, musí existovať nejaký výrok, ktorý už je nespochybniteľný. A dneska svet tak rozmýšľa, že všetko má iba relatívnu hodnotu, ale my musíme vedieť, že že ľudský život má pevný základ, na ktorom sa dá stávať a tým je Božie slovo. Amen. Teda keď Boh hovorí, že je na nás požehnanie, o tom to už netreba rozmýšľať kriticky, to je lepšie, aby sme toto prijali a aby vnútorne sme sa s tým stotožnili, lebo to v absolútnej miere vie začať meniť náš osud, našu budúcnosť, vie to určiť naše hodnoty, vie to určiť náš postoj k ľuďom, vie to určiť náš postoj k práci, postoj k štátu, k národu, ku všetkému. Človek získa úplne iný postoj, keď chápeš to, že na tebe je požehnanie. Amen. Keď získáš tú istotu v tých, v tých absolútnych výrokoch, ktoré Božie slovo prináša. A pozri, aj tu je napísané, že Kristus nás vykúpil spod zlorečenstva zákona tým, že sa stal za nás zlorečenstvom, ako je napísané, zlorečený každý, kto by si na dreve, aby na pohanov prešlo v Kristovi Ježišovi požehnanie Abrahámovo, aby sme prijali zasľúbenie Svetého Ducha skrze vieru. Amen. Teda Ježiš už za to zaplatil, aby na tebe a na mne bolo požehnanie. Amen. Čo to znamená? Že keď ja tomuto uverím, tak príjmam požehnanie, ktoré už v Kristovi Boh na mňa preniesol. Už ho na mňa preniesol, už sa s tým stotožnil Boh, vo väčšnosti o tom rozhodol, že chce, aby tí, ktorí veria Bohu, ktorí slúžia Bohu, ktorí sa znovu zrodenie, aby na nich bolo požehnanie. A poviem vám, že to je úplne kľúčový faktor, či toto rozumieme alebo nie, lebo ja preto o tom som začal rozprávať, keď sme boli v Izraeli, rozmýšľal som o tom a skúmal som trochu tieto veci v Božom slove a všimol som si niečo, čo predtým vždycky mi unikalo, lebo keď som chcel pozrieť Abrahámov život a chcel som sa zaoberať požehnaním, vždycky som začal až tam v 12. kapitole, kde začína Abrahámové povolanie, kde začína to, ako Boh s ním začal jednať. A potom som si všimol, že keď v kontexte ale toto začnem skúmať, tak vidím, že ešte pred Abrahámom bola dôležitá udalosť, bez ktorej nevieme pochopiť to, prečo Boh dal na Abraháma požehnanie a tou udalosťou bola stavba babylonskej veže. A stavba babylonskej veže bola veľká trauma, to bola veľká trauma pre celý svet. Tam vznikla síce veľmi moderná civilizácia, ale bola to taká civilizácia, ktorá bola úplne vo vzbure voči Bohu, bola úplne opozičnou stranou voči Božiemu kráľovstvu a voči Božej vláde, bola založená na vzbure voči Božím výrokom, voči Božej osobe a práve preto, keď Boh videl, že vznikla táto babylonská väža a jej iniciátormi tej civilizácie, zakladateľmi, boli ľudia, na ktorých nebolo požehnanie, ale bola na nich kliatba. A to znamenalo toľko, že práve preto, že bola na nich kliatba, Nimrod bol zakladateľ tejto civilizácie, práve preto, že bola na ňom kliatba, tak on nebol inšpirovaný Svetným duchom, nebol vedený vo svojich myšlienkách Božou rukou, ale satanskými mocnosťami bol inšpirovaný a preto začal organizovať svet, ktorý bol vo vzbúre voči Bohu. A toto bolo jasné, že to nemôže mať dobrú budúcnosť, to by viedlo k jednej obrovskej katastrofe, lebo už vzniklo jedno také obdobie, už bolo pred babylonskou väžou, ktoré skončilo potopom a preto, aby Boh mohol naplniť svoje ciele, videl, že musí byť protiváha voči tomuto babylonskému svetu, voči babylonskému mysleniu a tou protiváhou bolo, že našiel človeka, ktorý bol ochotný uveriť Božím výrokom a bol ochotný podriadiť svoj život od Bohu a nasledovať ho a na tohto človeka preniesol svoje požehnanie. Prečo? Aby skrze požehnanie on sa dostal do Božej prítomnosti a aby sa dostal do stavu, kedy vie byť jeho život ovplyvňovaný svetým duchom a Božou mocou, aby, aby skrze neho vytvoril protipol, protiváhu voči tomu babylonskému zriadeniu a babylonskému svetu. A vidíte, že požehnanie, akú má obrovskú silu a na Abrahamovom živote sa to dá celé pochopiť pretože keď Boh povolal Abraháma, on bol sám iba so svojou manželkou a s niekoľkými blízkými príbuznými ľuďmi, ale z toho Lot, o tom aj minule sme vraveni, nemal dobrý koniec, nie celkom dobre pochopil celú tú oblasť požehnania a preto nemal veľmi slávny koniec, ale okrem toho, že on sám zachránil svoju dušu, strátil svojich najbližších, lebo jeho manželku zničilo to, že žili v Sodome a Gomore, takisto jeho cény, lebo, zlím, lebo ne, nestával svoj život na vzťahu s Bohom a na, tých, na tom nasledovaní Boha vo viere, ale vždycky chcel vyvoliť iba také prospechárske veci. Jeho, on bol reprezentantom takého spôsobu života, takého takej školy myslenia. On bol reprezentantom, kde ľudia hľadajú lacné, bezbolestné riešenia, také, ktoré ale nič neriešia. Iba na krátku dobu zalepia oči, zalepia situáciu, iba na krátku dobu vyriešia akože problém, schovajú ho pod koberec, ale neriešia tie zásadné veci, ktoré rozhodujú o tom, či budúcnosť sa podarí alebo nie. A vidíte, že dneska je toto veľmi populárne, že takto ľudia rozmýšľajú. Uh, teraz beží tá televízna show, viacerí ste to uh, možno videli, uh, volá sa druhá šanca na život, zmena. A áno, hej, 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 tie premeny, kde tí extrémne obezní ľudia im pomáhajú. Teraz naposledy, ja pozrel som si s rodinou túto časť, tú časť, ktorá bola naposledy v útorok, a bolo to veľmi zvláštne. Taký mladý chlapec tam bol, ktorý nič ale nechcel robiť úplne. Hej? A keď ten človek, ten jeho fitness tréner, keď mu hovorí, že prečo si to nedotiahol do konca, on hovorí, že ja som spokojný, spravil som to na 90% a hovorí mu, že to je tvoj problém, že ty chceš všetko na 90%. A úplne takto ale vyzeralo, že každý normálny človek, keď sa na to díval, bolo ti trápne za toho mladého muža, že takto rozmýšľa, lebo on sám seba úplne robil zo seba hlupáka. Vďaka Bohu aj, aj zbodarilo sa zmeniť aj jeho myslenie tomu fitness trénerovi, ale tá podstata bola v tom, že on chcel lacné, rýchle riešenia a keď to malo trošku bolieť, tak už nechcel do toho ísť, nechcel sa toho zúčastniť, radšej sa spokojil s tým menej. A Lot veľmi podobne v duchovnom svete rozmýšľal, on mal takúto školu myslenia, že on chcel iba také ľahké, lacné, rýchle riešenia, ale nechcel sa zaoberať tým, ako žiť v Božej prítomnosti, lebo keď niekto chce žiť v Božej prítomnosti, tak musí riešiť aj otázky morálky, napríklad aký morálny dopad bude mať moje rozhodnutie na môj život, na moju rodinu, na problémy, ktoré sú okolo mňa. A dneska toto ľudia nechcú riešiť. Napríklad nastane hociaký problém v manželstve, okamžite hovoria, že rozvod. A vďaka Bohu v cirkvi už ale je taká kultúra nastavená, že mnoho kresťanov už pomohlo svojim priateľom a svojim známym, aby ich ochránili pred rozvodom. Teraz som vravela mi jedna sestra v piatok pred biblickou školou, že jej kolegyňa len tak prišla a hovorí, že idem sa rozviesť s mužom. A ona sa pýta, že prečo sa chceš rozviesť s mužom. A ona hovorí, no lebo keď príde domov po viacerých dňoch, po pracovnej ceste, tak potom sa vadí s térami a nutí ich, aby upratovali. A ona jej hovorí, že to je zlé, že ich nutí, aby upratovali. A proste takýmto spôsobom rozprávali spolu. A tá žena, preto aby nemusela počúvať, že muž učí dcery, aby upratovali, chcela sa s ním rozviesť, lebo tak ľudia rozmýšľajú, že treba veľmi ľahko, veľmi radikálne riešenie urobiť, bez toho, aby sa zamyslela nad tým, že aký to bude mať dopad, akú budúcnosť to vytvorí, veď na tom nič zle nie je. Ona sama mala svoje dcery učiť upratovať a to, že príde otec a doma trochu kríku, tak keď nikto iný to neurobi, musí niečo do tých cer vložiť, aby pochopili, že musia sa zaprieť, musia, že to je normálne, že odloží si spodné prádlo a ja neviem, umie po sebe riad alebo naloží ho domičky, alebo proste urobí nejaké úkony, aby tým neobťažoval svoje, svoje okolie. Ale dneska toto nie je populárne. Ľudia nechcú takýmto spôsobom rozmýšľať a vždycky zvoria to, čo sa im zdá najpohodlnejšie. Ale nedá sa takým spôsobom budovať budúcnosť tým, že budem robiť len to, čo je pohodlné, pretože napríklad, keď pozriete základ rodiny, pozrieš napríklad uh, uh, splodenie dieťaťa a výchova dieťaťa a zvlášť ten, ten malý vek, kým deti sú úplne malé. To vyžaduje obrovské sebazaprenie, to chce obrovské obetovanie človeka a rodičia mnohokrát hovoria, že získajú muži druhú pubertu keď majú, ja neviem, 45, 50 rokov, o mnohých to povedia, lebo je pravda, že od mladosti veľakrát až do tých 50 rokov úplne sa obetoval pre rodinu, zarábal peniaze, venoval sa deťom a tak ďalej. A naraz príde na to, že deti už sú vo veku, kedy už netreba im toľko venovať, tak začne sa znovu venovať svojim koníčkom a začne hľadať sám seba Mnohí toto neznesú, zblbnú v tomto období, ale je to, je to pravda, že 10, viac ako 10, 15, 20 rokov obetoval sa pre iných ľudí a potom musí nájsť znovu nejaký zmysel života, lebo už nič iné nepoznal iba to, že samého seba a všetko, čo má, všetku svoju energiu, emócie, peniaze dával iba do niekoho iného. A potom už mu ostane iba manželka, deti odídu a mnohí toto neznesú, ten prechod z jedného obdobia do druhého, nevedia to uniesť, že vypadol niekto z ich života a spravia úplne zlé rozhodnutia. Ale len to som chcel povedať, že to má svoju cenu. Výchova deti, ich venovanie sa deťom a vložiť do nich hodnoty, to má svoju cenu. To stojí človeka energiu, stojí ho to seba zaprene, stojí ho to toľko, že, že každý by si radšej napríklad na gauč a zobral noviny, ale tí muži, v ktorých je zdravý život, je v nich zdravé myslenie, tí sa zaprú aj za tú cenu, že seba oberie o niekoľko hodín spánku, aj za tú cenu je schopný toto urobiť. Dokonca, keď je kresťan, je pravda, že keď sú deti malé a je veľký nápor, ja napríklad zvykol som sa večer modlievať, keď už všetci išli spať, zvykol som ísť a modliť sa večer, keď už aj manželka zaspala, aj deti zaspali a celý dom už spal, Išiel som sa vtedy modliť a už sa im nechcelo veľmi spať, ale po 5-10 minútach už som bol taký čerstvý, lebo Božia prítomnosť tam zostúpila, že nevymenil by som to za ten spánok, nevymenil by som to za nič, ale stojí to človeka seba za prenie. A práve Lot toto reprezentoval a ja preto o tom hovorím tak doširoka, aby si vedel, že keď je na tebe požehnanie, požehnanie, aby si v ňom žil a aby pre teba fungovalo, to má svoju cenu. Amen. Požehnanie má svoju cenu. Je na nás a musíme prijať túto mentalitu, ale má to svoju cenu, aby sme, v ňom, aby, aby sme v ňom chodili a aby sa prejavilo na našom živote. Dneska sa ešte nedostaneme k Jakobovi, ale tam veľmi dobre to vieš pochopiť, pretože Jakob, aj keď na ňom bolo požehnanie, 20 rokov žil tak, ako keby žiadne požehnanie na ňom nebolo ešte to vyzeralo, že dokonca je na ňom kliatba, až kým nezačal, až kým nezačal žiť svoj život v prítomnosti Svetého Ducha, dovtedy to vyzeralo presne opačne, lebo jeho zamestnávateľ desaťkrát mu zmenil jeho mzdu. Vždycky, keď už to vyzeralo, že začne ísť smerom hore, tak Lában, aj keď bol jeho príbuzný, vždycky znovu prišiel a povedal, že no, aby až tak veľmi nevyskakoval, zmeníme mu podmienky. A niekedy sa to stane ľuďom aj v zamestnaní, že keď niekto napríklad robí obchodného zástupcu a príliš sa mu začne dariť, tak jeho zamestnávateľ mu zmení zmluvu. Niektorí ste to možno zažili a tá zmluva samozrejme je vždycky v neprospech, mnohokrát v neprospech toho zamestnanca, ale sú aj dobrí zamestnávateľia, vďaka Bohu. Ale veľakrát sa to stane, že vymenia človeku tie podmienky. Lábanovi to isté sa dialo a dokonca bolo na ňom požehnanie, ale až do, iba dovtedy sa to dialo, kým nezačal žiť duchovný život, nenaučil sa, ako žiť v Božej prítomnosti a ako uctievať Boha a ako dostať sa pod priamy vplyv Svetého Ducha. A to je ten základ pre život v požehnaní aj pre teba, aj pre mňa, je práve toto, že my musíme chápať, že život v požehnaní je spojený so životom v Svetom Duchu. Amen. Požehnanie a Svetý Duch vždycky chodia ruku v ruke. Amen. Povedz svojmu susedovi, musíš žiť so Svetým duchom. Amen. K tomu modlitba je úplne kľúčová vec. Úplne kľúčová vec je k tomu modlitba. A Abraham musel sa toto učiť, jeho životný štýl, musel vybudovať ten životný štýl, lebo medzi požehnaním a medzi životným štýlom je úzky súvis. To sa nedá jedno od druhého oddeniť. Napríklad, o Abrahámovi, viete, že keď ho Boh povolal, dal mu tri podmienky, ktoré musel naplniť. Prvá bola, že výjdi z tej krajiny, v ktorej žiješ. Druhá bola, výjdi zo svojho príbuzenstva. A tretia bola, výjdi z domu svojho otca. A dá sa vidieť, že kús aj my, keď sme sa znovu zrodili, podobné podmienky aj nám Boh dal, pretože na to, ako žiť v požehnaní, musíme sa učiť, ako žiť vierou, ako žiť v Božej prítomnosti. A vidíme, že napríklad Abraham, tie veci, ktoré sa mu nepodarili v živote, práve s tým boli spojené, kde, kde opustil, ten, alebo ešte, ne, ešte nenaučil sa žiť tým životným štýlom, ktorý prináleží k požehnaniu. Napríklad jeden z najväčších omilov Abraháma, ja dva viem nájsť na jeho živote, ktoré boli veľmi silné, Prvý bol to, keď prišiel do Egypta a nazval svoju manželku, že je jeho sestra. To ešte chodil v strachu, nechodil vo viere a nevedel, že je na ňom požehnania, ochrana. Preto sa bál povedať, že je jeho ženou, ale nazval ju svojou sestrou. A druhý moment bol tiež pomerne dosť tragický, keď rozmýšľaš o Abrahámovi, a to bolo jeho rozhodnutie, keď jeho manželka dala mu svoju služku Hagar, aby s ňou spodil dieťa, lebo videli, že sú neplodní. A e, práve som o tom aj v stredu a potom spomenul som si na to, že čítal som kedysi v jednej starej knihe, kde e, už dávno ani neviem, ktorá to bola kniha. Zdá sa mi, že ju napísal Derek Prince, ale nie som si úplne 100% istý. On písal, že to, že zobrali sluhov alebo slúžky podľa toho, či bola neplodná žena alebo muž, zobrali sluhu alebo slúžku a išli s ním do postele, to bol zvyk, ktorý priniesol z toho babylonského sveta, z úru chaldejov. A viete, že to bol veľmi veľký problém v Abrahamovom živote. Spôsobilo to veľké problémy aj pre jeho budúcnosť a dodneska to spôsobuje problémy celého sveta, že vznikol z toho arabský národ, ktorý je vo, celo, vo veľkom konflikte nie len so Židmi a s Izraelom, ale s celým svetom. Je arabský svet v konflikte a vytvára veľké problémy v tom strete civilizácií. A to bol následok toho, že Abraham v tej chvíli nejednal podľa toho životného štýlu viery, podľa vedenia Svetým duchom, ale jednal podľa zvyklosti, ktoré si priniesol ešte z úru chaldejou. Teraz spomeň si, že aké podmienky Boh dal Abrahamovi a povedal mu, vídi zo svojej zeme, vídi z domu svojho otca a zo svojho príbuzenstva. To boli tri podmienky, a on fyzicky síce opustil Urchaldejo, ale toto bola napríklad oblasť, v ktorej neobnovil svoju mysel, v ktorej jeho mysel nebola vybudovaná Božou prítomnosťou a Božím slovom. Preto spravil taký zásadný omiel, taký krok, ktorý bol nie že krok dozadu, lebo krok dozadu to bolo vtedy, keď povedal o svojej manželke, že je jeho sestra, keď bol ešte v Egypte, ale toto bol úplne krok mimo, ktorý na väčšnosť zaťažil jeho život. Teda to je veľmi vážna výzva, že aj keď je na človeku požehnanie, keď my nezískame ten životný štýl, ktorý k tomu patrí, životný štýl, ktorý je spojený s Božou prítomnosťou, je spojený s modlitbou, je spojený s tým, že hľadám Boha v jeho slove, vám Boha, sítim sa Božím slovom a hľadám Božie vedenie pre svoj život, tak úplne to míňam. A zase tie pozitívne veci, ktoré vieme povedať o Abrahámovi, lebo nechcem úplne, úplne tak systematicky hovoriť o ňom, každý jeden životný príbeh, ale chcem len globálne o ňom povedať, tak zase tie silné stránky, ktoré boli na jeho živote, napríklad ako získal Sodomu a Gomoru, ako zvýťazil a oslobodil Sodomu a Gomoru, keď prišla koalícia vojsk proti nemu, tak zase je tam taká zvláštna vec. Je len napísané, že on išiel a bojoval proti Sodome, pardon, proti ľuďom, ktorí zajali Sodomu, proti tej vojenskej koalícii, ale není napísaná presná stratégia, ktorú mal. Ale on musel mať stratégiu, ako, to, ako ju získať a tú stratégiu jemu zjavil Svetý duch, ale není presne popísaná, pretože na to, ako žiť v požehnaní a ako v jednotlivých situáciách ty môžeš žiť ako človek, na ktorom je požehnanie, túto stratégiu musí Svetý duch tebe osobne zjaviť. Preto je dôležité spoločenstvo so Svetým duchom, je dôležité uctievať Boha a je dôležité, aby si bol duchovný človek, ktorý sa modlí, ktorý sa vie modliť, pretože vedenie Svetým duchom prichádza skrze zjavenie. Svetý duch v tebe otvorí v tvojom srdci, naraz otvorí núz, tú mysel tvojho srdca, ktorá funguje nejako tak, ako uzávierka na fotoaparáte, že na chvíľu sa otvorí taký záblesk v tvojom srdci a dostane sa do tvojho srdca taká informácia, také, taký vhľad do vecí, ktoré sú v pozadí toho, čo sa deje okolo teba, ktoré, ktoré keď sa toto udeje, tak razom ťa naplní úplná istota a pochopenie toho, že je to tak, ako Boh ti to ukázal. A to je práve tá absolútna vec. Toto niektorých ľudí znervozňuje, lebo keď oni nepoznajú Boha a keď ja poviem, že na mne je Abrahámové požehnanie, pre neho to je relatívna vec. On povie, že podľa teba môže byť, podľa mňa nie. Ale odpoveď je taká, že mňa nezaujíma jeho názor, pretože pre mňa je dôležité to, čo Boh povedal o mne. Amen. Aj pre teba musí byť dôležitejšie to, čo Boh povedal o tebe, ako to, čo povedali iní ľudia. A ja sa pamätám, kedy si dávno, ako pastor Jardo o tom hovoril, a hovoril, že mal raz konflikt so svojou manželkou a hovorí, že z takej hlúposti sa to stalo, ale vznikol konflikt medzi nimi a hovorí, že začali sa hádať a proste bola medzi nimi výmena názorov a Anka mu hovorí, že ty si taký a taký. A on vtedy, tým nechcem povedať, že urobil dobre, ale urobil jednu vec, ale je, to, je v tom kus aj duchovnej múdrosti, povedal, že ja to všetko odmietam menej Ježíš, pretože Božie slovo hovorí, že ja som spravodlivý. <laughs> a je pravda, že ty nesmieš prijať pochybnenie do svojho života za žiadnu cenu. Keď Boh niečo povedal, tak je to pravda. Amen. Povedz, keď to Boh povedal, tak to je pravda. Amen. Problém je, keď vedľa seba žijú dvaja spravodliví. <laughs> A obidvaja sú absolútne presvedčení o svojej správodlivosti. Vtedy môže sa vyostriť atmosféra, môže, môže veľmi zalektrizovať, vtedy pomazanie začne preskakovať medzi nimi. Ale samozrejme v medziľudských vzťahoch existuje iný prístup. Ale ten princíp, on vysvetľoval, a ten princíp je dobrý, že keď prichádza spochybnenie, a kdokoľvek ťa chce spochybniť, alebo mňa, ja tak sa na to postavím, že Božie slovo je pravdou. A keď Božie slovo hovorí, že na mne je požehnanie, tak s tým sa stotožním, že vďaka Bohu je na mne požehnanie. Amen. A Abraham musel teda získať ten životný štýl, lebo ten životný štýl sa nedá oddeliť. Požehnanie nevieš oddeliť od životného štýlu. Musel získať ten životný štýl, kde sa to učil, ako v jednotlivých situáciách sa to prejaví, a toto práve kresťania nemajú radi, lebo to, aby ku mne sa dostalo zjavenie, niekedy sa musím postiť, aby sa to dostalo ku mne. Niekedy ma to stojí toľko, že skutočne oddelím svoj čas a vytvorím špeciálny čas na to, aby som ho strávil v Božej prítomnosti. A možno sa stane to, že... A budeš musieť nejaké obdobie žiť tak, že ráno si vstaneš, aby si sa ráno pomodnil, aby pradla na teba Božia prítomnosť. Potom cez deň, keď sa dá, odbehneš, aby aspoň na chvíľu si sa modnil, aby stále si to Bohu prednášal. A ešte aj večer, keď rodina ide spať, ideš a modníš sa, aby Boh ti to odkryl, aby zjavil tieto veci, ktoré sú spojené s tým, ako sa požehnanie môže zdynamizovať v tvojom živote, aby si to odkryl. A samozrejme, že takto nefungujeme celý život, ale sú také obdobia a momenty, kedy každý kresťan týmto musí prejsť. A poviem ti, že má to svoju výhodu, lebo keď pozrieš na Abraháma, prečítaš jeho život, tak vidíš, že vždycky, keď sa niečo udialo pozitívne v jeho živote, že požehnanie nejakým spôsobom sa naplnilo, prejavilo sa v jeho živote, lebo chodil týmto spôsobom, týmto životným štýlom, tak vždycky Boh zosilnil zasľúbenie, ktoré Boh mu dal. A tak to presne je. Čokoľvek sa udeje v tvojom živote, čo vieš, že prišlo skrze tvoje spoločenstvo s Bohom, čokoľvek sa udeje, tak na teba padne väčšia smelosť a posmelí ťa to k tomu, aby si išiel ďalej a aby si získal ďalšie veci. Aby si sa posunul ďalej, aby požehnanie na tebe bolo. A takýmto spôsobom Abraham stal sa úplne protiváhou voči, voči, tomu, voči tomu babylonskému svetu. Tento životný štýl viery, životný štýl podriadenosti Bohu stal sa protiváhou a ja vám poviem, že pre církev je to extrémne dôležité, pretože my, keď rozmýšľame o požehnaní, mnohokrát, keď hovoríme o požehnaní, tak sa v ľuďoch prebudí individualizmus, lebo rozmýšľa o tom, že na mojom piesočku, ako by sa viacej prejavilo požehnanie, ale ja vám poviem, že církev a budúcnosť Božej práce úplne je s tým spojená, či my spoločne pochopíme to, že je na nás požehnanie. Lebo keď je, tak požehnanie spôsobí to, čo aj s Abrahámom, že on bol síce sám, ale vedel premôcť s 318 ľuďmi, ktorí boli zrodení v jeho dome, vedel premôcť tú koalíciu vojs, ktorá zajala Sodomu a Gomoru. A presne tak je to s nami že církev vždy je v menšine. Každá církev, každý zbor je v menšine. Aj historická církev je stále v menšine, keď aj povedia, že v rímsko-katolíckej církvi je, ja neviem, koľko hovoria, miliarda ľudí, alebo koľko, na Zemi žije 7 miliard ľudí. Teda furt je menšina. Aj miestna církev furt bude menšina voči ostatkom, ale práve to, že je na nás požehnanie, a keď to chápeme, tak to spôsobí to že svet nás nevie utlačiť, ale my sme schopní vo svete naplniť Bože myšlienky a Božie plány, zámery a ciele. Amen. A toto je ten dôvod, prečo Boh povolal Abraháma a dal na ňo požehnanie. To je ten dôvod, prečo keď my sme sa znovu zrodili, Boh na nás preniesol požehnanie. Amen. To je ten dôvod, prečo Boh toto s nami spravil prečo to spravil s tebou, prečo to spravil so mnou, prečo to robí so životmi ľudí a my musíme tento životný štýl vybudovať. Teraz, keďže chceme obnoviť a posilniť modlitebný život veriacich, na chvíľu by som sa dostal k jednej dôležitej téme, ktorú, kde hovorí Božie slovo o tom, ako Boh vyjednával pardon, Abraham s Bohom ohľadne Sodomy. A poviem vám, že keď je na nás požehnanie, tak ty musíš prijať tú mentalitu, že je na tebe požehnanie. Ja napríklad chodím a modlievam sa s veriacimi, zvyknem, je jedna modlitebná skupina, ktorej ja som tiež súčasťou, hore v Martine, ale teraz aj tu chceme posilniť modlitby. A videl som napríklad, že je rozdiel v tom, s akou mentalitou ľudia sa modlia. Napríklad to je obrovský rozdiel. A keď pozrieš na Abraháma, Abraham úplne to chápal, že na ňom je požehnanie. Pretože on začal s Bohom tak rozprávať, že mu bolo jasné, že on vie ovplyvniť to, akým smerom sa veci budú diať. Preto sa postavil pred Boha a nebudeme čítať ten príbeh, doma si ho môžeš prečítať, ale keď Boh povedal, že zničí Sodomu hneď sa, a Gomoru, hneď sa pýtal, že páne, zničíš Azda mesto, aj keby bolo 50 spravodlivých. A Boh hovorí, že ak nájdem 50, nezničím a potom išiel dole. Hovorí, keď by si našiel 40. A takto uberal, až sa dostal k desiatim správodlivým, nižšie už sa neodvážil ísť, ale ešte aj s Bohom vyjednával, nie arogantne, bol úplne pokorný postoj, mal pred Bohom, ale s tým, že preto do toho vstúpil v modlitbe, bol si vedomý, že je na ňom požehnanie a požehnanie spôsobuje to, že on vie ovplyvniť, akým smerom veci pôjdu. A Boh to rešpektoval. V úplnej miere toto prijal. Boh nepovedal, že ty drzí, sprostý Abraham, že čo si myslíš, že čo si to dovoluješ, ale Boh toto prijal a hovorí, že dobre, Abraham, povedal si 50, tak dobre, ak bude 50, nezničím. A on išiel dole až na 10 a stále hovorí, že páne, prepáč mi, už len raz poviem. Až sa dostal k desiatím a Boh hovorí, že dobre tak ak nájdem 10, tak ani kvôli desiatim nezničím. Nakoniec viete, že v Sodome nenašiel ani 10 ľudí, ale iba troch, pardon, štyroch, a tých štyroch vyviedol. Na Lotovi, to bol Lot a jeho rodina, ale oni tiež vyšli, to isté, čo bolo na Lotovi, bolo aj na nich, oni vyšli, ale vnútorne ostali spojení so Sodomou a to ich zničilo. Ale teraz o čom to hovorí, že treba mať tú mentalitu, to hovorí o tom, že není jedno, s akým postojom sa človek modlí. Napríklad, ja viem, že sú kresťania, ktorí napríklad to vôbec nechápu, že modlitba zdá sa im to strašne nudné. Preto mnohí sa nemodlia, lebo sa nenaučili modliť, nepochopili tú východziu pozíciu v modlitbe, lebo keď sa modlíš s tým, že na tebe je požehnanie, ideš a modlíš sa s tým, že ty vieš, že rozhoduješ o svojom osude, rozprávaš s Bohom a ideš ovplyvniť to, akým smerom ide, sa dea, ide prebiehať tvoj život, vieš ovplyvniť to, akým smerom sa bude uberať tvoja rodina, vieš ovplyvniť to, akým smerom pôjde tvoja práca, tvoje podnikanie, vieme toto ovplyvniť skrze modlitbu, všetky tieto veci vieme ovplyvniť. Vieme ovplyvniť to, akým smerom pôjde naša církev. Ale hm, sú ľudia ktorí napríklad modlia sa tak, že o ich modlitba nie je touto pozíciou, cítiš, že v nich nie je táto pozícia, že on začne s tým, že je na mne požehnanie, ale proste ich modlitba je skorej taký žobrajúci charakter má. A mnohokrát, ja keď to počujem a počúvam, ako ľudia sa modlia, tak nie, keď počujem to proste, tak veľakrát hovorím, že ja neverím tomu, že ten človek sám verí tomu, čo rozpráva, že Boh ho vypočuje. Lebo nemodlí sa s touto mentalitou požehnania a Boh dal na nás požehnanie a on chce, aby s touto mentalitou sme prišli aj k nemu. Neviem, či to chápeš. Ale sú ľudia, ktorých keď počuješ, ako on sa modlí, ja neverím, že on sám tomu verí, že ho Boh vypočuje. A ani neverím tomu, že aj Boh ho vypočuje. Toto mnohí nechápu. Ale preto o tom hovorím, aby do nás sa dostala táto mentalita. Aby v nás toto bolo, pretože tam, kde sa Boh hýbe, toto môžeš vidieť. Keď napríklad rozprávate sa so súčasnými Židmi v histórii, Židov nemali za nič. Do dneska na Slovensku, keď sú niekoho ponížiť, povedia, že to je taký Židák, to, je, to používali ľudáci a samozrejme je to odporný, hnusný výraz, hodný zatratenia, ale dneska o židoch toto nikto nevie povedať. Pretože sú ďaleko silnejší ako všetci ostatní, pretože oni prijali túto mentalitu a žijú s ňou. A ja ti hovorím, že na nás je to isté požehnanie. Od Boha prešlo požehnanie na teba a na mňa. Je na nás a musíme mať túto mentalitu. Musíš mať túto mentalitu požehnania, že je na tvojom živote. A k tomu treba pridať tento životný štýl, ktorý je vyformovaný tým, že žiješ v Božej prítomnosti, žijeme v blízkosti Svetého Ducha, on nám odkrýva tieto veci. A skutočne znovu to poviem, že preto, aby požehnanie pre teba pracovalo, aby fungovalo v tvojom živote, aby sa prejavovalo, musíš pýtať od Boha, aby v tebe sa obnovila schopnosť príjmať zjavenie. Uchopiť zjavenie, to, to aby Boh ti odkryl tie súvislosti, ktoré sú okolo teba. Určite to poznáš, napríklad, že čítaš Bibliu, mnohokrát si čítal niečo v Biblii, nejaké miesto, čítal si ho desiatky krát, stovky krát a naraz sa to pre tebou otvorí a začneš chápať tú realitu tých vecí. Toto je zjavenie. Alebo je nejaká situácia, za ktorú sa modlíš. Ja veľakrát zvyknem používať jeden príklad, lebo pre mňa je to najsilnejšia situácia, o ktorej ja viem povedať bola jedna situácia, za ktorú som sa modlil, bola to finančná situácia, ktorú som riešil niekoľko rokov. A vedel som, že musí existovať kľúč k tomu, ako veci iným spôsobom budú fungovať. A modlil som sa za to niekoľko rokov. A potom sa pamätám, ešte konferencie spoločné prebiehali v Dome kultúry v Bystrici a tam som sedel v prednej rade a naplnil ma svätý duch a vedel som, že Boh mi dal odpoveď, Možno tri roky modlitie ma to stálo, ale vedel som, tam na mňa niečo padlo, čo úplne zmenilo môj život, že keď išiel predtým takto, naraz začali s úplne iným smerom. A toto na mňa zostúpilo, Boh mi to odkriel, dal mi zjavenie. Pretože aby požehnanie fungovalo, preto musíme byť v božej prítomnosti, musíme milovať boží ľud, treba napríklad medzi božím ľudom, aby sa vytvorila taká atmosféra, v ktorej svetý duch sa môže pohybovať, v ktorej nemá zábrany, treba, aby medzi božím ľudom tak fungovali vzťahy, aby bola teplá, srdečná atmosféra napríklad medzi božím ľudom aj keď to stojí seba za prenie, pretože to je tá atmosféra, v ktorej Svetý Duch sa nás vie dotýkať, v ktorej úplne porazíme nevraživosť, porazíme súťaživosť a všetky tieto veci, a vytvorí sa taká dobrá, teplá, harmonická atmosféra, pozitívne teplá, nie negatívne, ale teplá v tom zmysle, že taká, v ktorej ľudia dobre sa cítia, nemyslíte hneď na, na negatívne teplú atmosféru, ale takú, v ktorej ľudia dobre sa cítia, v ktorej nie sú tie rušiace momenty, ktoré by bránili v tom, aby Svetý Duch sa nás vedel dotýkať a aby s nami konal. To je pravda, napríklad, že k tomu, aby Svetý Duch sa nás dotýkal, musí byť v církvi medzi kresťanmi aj dôvera. Pretože napríklad ja ťažko sa viem otvoriť voči Svetému Duchu na bohoslúžbe, pokiaľ je vo mne paranoidný postoj, že všetci okolo mňa ma nenávidia alebo mi neprajú dobré. A najvyššie ti poviem, že aj keby, tak keď je na mne požehnanie, tak čo? <laughs> <laughs> čo to zmôže. A musí toto človek vedieť zo seba zhodiť. Diabol dáva veľký tlak na spoločenstvo veriacich, na túto atmosféru, aby ľudia nevedeli žiť dobre v Božej prítomnosti, aby mali rôzne tieto rušivé momenty, aby ich vytrhávali z Božej slávy, z pomazania, z Božieho dotyku, z úctievania Boha, aby boli sme veľmi takí zovretí, strnulí, aby nebola tá srdečná, príjemná atmosféra, v ktorej sa vieme veľmi dobre cítiť. A ináč vám poviem, že keď ide o tú jednotu medzi Božím ľudom, ja také zjavenie som prijal v týchto dňoch o tom, že pochopil som, že jednota nezávisí vôbec od druhých ľudí, jednota závisí odo mňa. Či ja sa zjednotím s ľuďmi, to závisí odo mňa, či ja v sebe zarežem všetky tie veci, ktoré by mi chceli brániť v tom, aby som miloval ľudí, aby som sa s nimi zjednotil a aby som im dôveroval. To nezávisí od druhých ľudí. Darmo povie, že ale dobre, s takýmito ľuďmi sa mám zjednotiť. Alebo oni si povedia takisto na teba, ukážu, povedia, že s takýmto človekom sa mám zjednotiť. Lebo to je jednota medzi Božím ľuďom, o tej rozhodujem ja. Či ja sa zjednotím s tebou, o tom rozhodujem ja. A keď Božie slovo hovorí, že to je dobré, tak ja toto musím v sebe zarezať. Čo by mi bránilo v tom, aby som sa s tebou zjednotil aby som vedel žiť vedľa teba, aby som vedel žiť v tvojej blízkosti a aby som vedel vedľa teba milovať Boha. A viete, že to Ján hovorí, že kto nenávidí svojho brata bez príčiny, nemôže milovať ani Boha. Lebo ako môžem povedať, že milujem Boha, keď nenávidím svojho brata, ktorého vidím? Boha nevidím a človeka vidím a človeka z vás, ktorom tiež pracuje Svätý Duch, ja nemôžem povedať, že ho nenávidím. Lebo klamal by som potom, keď poviem, že milujem Boha. A toto mnohých ľudí zničí, preto sa stanú takými konšpiratívnymi ľuďmi, veria v kadejaké konšpirácie, sú na to veľmi náchylní, pretože majú toto, tento paranoidný životný pocit, toto démoni vytvárajú v ľuďoch. Sved je tohto plný na pracoviskách, ja neviem, medzisusedské vzťahy, ako fungujú. Ja vďaka Bohu mám dobré vzťahy so susedmi a Boh ma požehnal, mal, mal veľmi dobrých susedov, dobre spolu. Vychádzame a... a aj keď nemáme nejaké veľmi blízke vzťahy, ale nemáme takúto ťažkú atmosféru medzi sebou. Ale vidíte, že svet je tohto plný. Proste je obrovská nevraživosť, je veľká ťažoba na ľuďoch, je závisť, nenávisť, horkosť, predsudky, proste všetko možné toto pracuje. Ale medzi Božím ľudom, pretože chceme žiť v Svetom Duchu, chceme vytvoriť tento životný štýl, v ktorom Boh s nami pracuje musí sa vytvoriť taká príjemná atmosféra, kde vieme vedľa seba existovať bez týchto napätí, aby Boh sa nás mohol dotýkať. Amen. Aby mohli sme príjmať zjavenie, aby mohli sme skutočne prijať Boží dotyk, aby otvoril sa náš vnútorný človek, aby vedeli sme spontánne uctievať Boha, aby sme vedeli príjmať Božie slovo, aby na nás bol tento duch zjavenia. A to musíme my cieľa vytvoriť, lebo bez tohto požehnanie nefunguje nebude fungovať. Potom, už jedno z hodín, u Izáka, o tom budeme hovoriť v stredu, ale Izák, ten je totálne zaujímavá osoba, bol na tom ináč ako Abraham. Izákov život ináč není veľmi popísaný, nebol až taký vzrušujúci, ako, ako bol Abrahámov život, ale dá sa vidieť, že aj Izák, aj keď na neho prešlo požehnanie, od Abraháma. Boh to povedal, že na, s Izákom uzavrie zmluvu, nie s Izmaelom. Na Izáka teda prešla zmluva s Bohom a vzťah s Bohom. Prečo Izák musel takisto sám začať od nuly? Lebo Biblia to hovorí, ten príbeh o Izákových studniach je mimoriadne zaujímavý a v stredu sa k tomu viacej vrátime. Ten je mimoriadne zaujímavý, pretože znovu to ukazuje na ten životný štýl. Darmo bol Izák synom ako syn zdedil požehnanie. To je dôležitá vec. Zdedil zmluvu s Bohom, zdedil požehnanie, ale všetky studne, všetky pramene, ktoré bol vykopal Abraham za svojich dní, prišli nepriatelia finištini a zahádzali tieto pramene a Izák ich znovu musel vykopať. A musel vykopať aj svoje pramene. Toto ukazuje na duchovný život, lebo Izák nevedel sa zviesť v tom, že jeho otec bol Abraham a aký on mal vzťah s Bohom. Izák zdedil to, čo mu čo Abraham naučil o Bohu a zdedil to, že Boh na neho dal požehnanie, ale musel sám sa naučiť, ako žiť z viery a ako mať osobné spoločenstvo s Bohom. To je veľká škola, pretože viete, že výchova detí to je veľmi veľká úloha. A je pravda, že je treba veľmi samodneť, aby Boh sa dotkol detí, lebo výchovou vieme určité veci ovplyvniť. Vidím napríklad teraz je jeden mladý muž, ktorý veľmi je blízko k tomu, aby sa vrátil do cirkvy, hore v Martine. Ako malý chlapec chodil do cirkvy nie veľa, dva roky asi chodil so svojou matkou do cirkvy, teraz má okolo 17 rokov a vďaka Bohu nezanevrel na Boha. Aj keď sa dostal do problémov, začal brať drogy a tak ďalej ale keď bolo veľmi ťažko, modlil sa a ostali v ňom určité základy, pretože ja vám poviem, to je obrovské požehnanie, keď vieme deti vodiť do cirkvy. A keď sa aj dostanú neskôr do problémov, v nich ostanú určité hodnoty, ostane v nich Božie slovo. A napríklad, aj keď pustil sa tou cestou tento mladý muž, že úplne žil svetáckým spôsobom života, v ňom nebola horkosť u oči Bohu. A on vie, aj vedel, keď bolo najhoršie, že je Boh je spasenie v Kristovi a vedel, že v cirkvi je Božie slovo. A teraz veľmi je blízko k tomu, aby sa vrátil do cirkvi, za neho sa veľmi modníme, ale to preto hovorím zase, že na Izákovi dá sa to vidieť, že určité veci dá sa vložiť do detí, ale aj tak, aj oni musia získať vlastné spoločenstvo s Bohom, musia získať vlastný život viery a sami musia naučiť sa stáť pred Bohom. Do toho prídu, Boh s nimi začne jednať a musí, budú musieť aj oni sa znovu postaviť tak na svoje miesto, aby svoje miesto naplnenie, že Boh s nimi začne jednať. Takým autentickým spôsobom. Nebudú mať pravdepodobne až také dramatické obrátenie, ako sme mali my, pretože tým, že majú základy vo svojom živote, tak nestanú sa úplne bezbožnými ľuďmi, aj keď môžu ich premôcť na určitý čas hriechy. V niektorých rodinách sa to stane. A ani netreba vôbec za to ukazovať na rodičov prstom, pretože niektoré veci nedajú sa úplne ovplyvniť. Keď sa to podarí, je to veľmi dobré. Je to obrovská milosť, je to obrovská sláva. Ja sa teším, že moje deti zatiaľ nasledujú pána. Veľmi sa modlím, aby bez týchto rušivých momentov vedeli v tom zotrvať. Veľmi to od Boha pýtam, aby v toho vedeli vojsť, ale je mi jasné že musí nastať v ich živote to a to je veľké víťazstvo napríklad, keď počuješ tínedžera, že sa sám modlí. Ale nie iba tak, že chvíľu sa modlí, ale normálne zavrie sa v izbe a modlí sa. Alebo vidíš ho, že číta Bibliu a začne sám reagovať na to, že sa v ňom prebudí to, že on sám chce hľadať Boha. To je obrovská milosť, je to veľké požehnanie a poviem vám, modlite sa za to, aby toto Boh urobil s vašimi deťmi, aby Boh dal túto milosť a túto priazeň, aby sa to udialo. Ak ešte nepoznajú pána, treba sa za nich modliť, aby boh sa, ich spol, boh sa im dal spoznať, lebo v určitom veku už nevieš deťom toto nanútiť. Pre mňa bol napríklad veľkým prekvapením, keď som ako dávno, dávno, keď som sa obrátil, čítal som jednu knihu od Lestra Samrala o, o démonoch a on hovorí, takú zaujímavú situáciu tam hovoril o svojom synovi. Lester Samral už dávno zomrel, viac ako 20 rokov dozadu, ale mal troch synov. Všetci traja sú doteraz v službe. A on tam hovorí napríklad, že v 70. rokoch jeho syn počúval platne Beatles. Bol som z toho pohoršený, nechápal som, že o čom to je, ale potom neskôr som to pochopil, že on mu nemohol brániť, nemohol ho úplne vytnúť zo všetkého, nemohol mu zakázať, lebo už keď mal, ja neviem, 16, 17 rokov, keby mu to zakazoval, bolo by to horšie, nemohol v ňom zlomiť slobodnú vôľu, bolo lepšie, keď to aj trpel s nevôľou, ale išiel a modlil sa, aby na to prišiel, že to je zlé lebo nemôžeš úplne všetko zakázať a úplne od všetkého odstrihnúť na silu detí. Buď to im to treba vysvetliť tak, aby to pochopili, alebo je treba sa za ne modliť, aby proste prišli do toho rozhodnutia. Ja to nehovorím o malých deťoch, ale o tínedžeroch. Ale pre mňa to bolo veľké prekvapenie napríklad, že Lester Samral, veľký boží muž, hovoril, že jeho syn počúval doma Beatles. To bola veľmi bezbožná kapela. V, tých, v tom období obrovské šialenstvo bolo okolo nich. A on to musel strpieť vo svojom dome, ale samozrejme, že ten syn sa vrátil k Bohu. A nezomlelo ho to, nezničilo ho to, ale musel tým prejsť. A teda Izák v tom je zaujímavý, že na ňom bolo požehnanie, ale musel sám sa naučiť, ako stať v Bohu. Musel získať vlastné spoločenstvo s Bohom. A ukázalo sa to na tých studniach a ukázalo sa, že je bohabojný človek. Lebo najprv v čase hladu, to bola veľká skúška, celý svet hýbal sa v čase hladu, hýbal sa, do, hýbal sa do Egypta a aj on rozmýšľal, že pôjde týmto spôsobom, ale Boh mu ukázal, aby neodišiel do Egypta, ale aby ostal v čase hladu, aby ostal tam v krajine filištíno. To, to bol stále Kanán, stále sa pohyboval v hraniciach Kanánu. A ukázalo sa, Boh mu povedal, že neodchádzaj, ja som s tebou, uzatvoril som s tebou zmluvu, je na tebe požehnanie, neutekaj, tam, kde je jednoduchší život, lebo práve tam sa naučil životu viery, keď ostal v krajine Filištínov a stalo sa, že keď bola kríza, bol obrovský hlad, Boh ho požehnal a v tom roku našiel, že keď zasial, zožal 100 násobok. To bola obrovská skúsenosť, ktorú mal on s Bohom, ktorú, ktorú mal s Božou osobou a uh, naučil sa, ako sám za seba stať pred Bohom. Potom nasledovala tá situácia s kopaním studie, studni, alebo napríklad stalo sa, že viete, že Abraham celý život skoro bojoval za to, aby mohol mať deti, až ako storočnému sa mu narodil syn, Izák. A Izák, takisto keď sa oženil, uh, zobral si Rebeku za ženu, Tiež Rebeka bola neplodná. 20 rokov to trvalo. Bojoval za to, aby splodili dieťa, ale Boh ich požehnal a splodili dieťa. Boh ho vypočul, ale musel postaviť sa vierou na Božie slovo, na to, že je na ňom požehnanie. Bol požehnaný. Boh mu dal požehnanie ale aby sa prejavilo, tiež musel získať tento životný štýl viery, musel sa učiť v Božej prítomnosti, dostať to zjavenie, aby na neho padlo, aby sa uistil v tých veciach, aby zistil, ako sa v nich orientovať. Toto Svetý duch vytvára v našom živote, dáva toto vedenie a znovu to poviem, že keď ide o vedenie Svetým duchom, moje poznanie je to, že najdôležitejšia vec vo vzťahu so Svetým duchom je, že Svetý duch ti viedať zjavenie. Ja málo verím v počutie rôznych hlasov. Viem, že Boh môže takým spôsobom viesť, ale zjavenie je najpresvedčivejšia vec, ktorá existuje. To je proste naraz taký obraz, také pochopenie veci, svetý duch vpáli do tvojho srdca, o ktorej není žiadna pochybnosť. Ty vieš, že vieš, že vieš a začneš podľa toho konať a Boh je s tebou. To je najdôležitejšia vec v požehnaní, ktorú my sa musíme učiť, lebo požehnanie je na nás stále. Ale musíme získať ten životný štýl, v ktorom sa vie prejavovať. A je treba, aby si to chápal, že napríklad v požehnaní jeden z najdôležitejších momentov, podľa čoho vieme zistiť, či je na nás požehnanie, je, že musíme napríklad zaoberať sa tým, aby boli sme duchovne plodní ľudia. Pretože jeden z najväčších znakov požehnania aj u Abraháma, aj u Izáka, aj u Jákoba bolo to, že vedeli sa stať plodnými ľuďmi. V Novej zmluve nemusí sa to nutne stiahovať len na biologické potomstvo, ale samozrejme, keď niekto má problém s tým, aby splodil, potom, splodil dieťa, tak aj na neho sa to stiahuje a Boh vie ho požehnať a vie dať oslobodenie na každé manželstvo. Je veľa pozitívnych príkladov aj medzi nami, čo sa tohto týka, ale aj duchovne, aby sme boli plodní, aby sme získavali ľudí pre Krista. Lebo tam v plnej miere požehnanie sa ukazuje, že je s nami. A toto bez toho, aby bolo na nás požehnanie, nie sme schopní naplniť. Lebo svet vyzerá, že má absolútnu preváhu. Ja vám poviem, že je to zvláštne. Svet tak vyzerá, ako keby Boh vôbec neexistoval. A vďaka Bohu, keď ľudia prídu na bohoslúžbu, prídu na zromaždenie, mnohí sa vedia obrátiť a cítia, že je tu iná atmosféra, ako je vo svete, lebo medzi nami je Svätý Duch a je tu Abrahámové požehnanie. Amen. Medzi nami je Svätý Duch a je tu Abrahámové požehnanie. Amen. A túto mentalitu získaj a nos ju so sebou všade, kdekoľvek ideš, pýtaj, aby Boh ťa naučil, ako tieto veci môžu ísť. To požehnanie zase keď neviem, ako dlho sa s tým budeme zaoberať, ale pozrieš napríklad Jozefov život, je to veľmi zvláštne, alebo aj Jakobov život, keď pozrieš, uvidíš zvláštnu vec, keď je na tebe požehnanie, tak ty sa staneš rozhodujúcim faktorom napríklad v tom, že firma, v ktorej pracuješ, keď nemáš vlastný biznis, ona bude prosperovať. Kvôli tebe. Bude prosperovať kvôli tomu, že ty si tam a je na tebe požehnanie, bude sa to prenášať na tvojho šéfa, bude sa to prenášať na tú firmu, v ktorej pracuješ a bude na nej požehnanie. Toto Biblia ukazuje. A potom, keď získaš, Boh ťa privedie k tomu, že získaš vlastný biznis, tak požehnanie bude naďalej s tebou a je možné, že odíde od tvojho šéfa a preniesie sa na teba. Aj na Jakobovi, aj na Lábanovi sa to ukázalo, lebo oni nemali zmluvu s Bohom, ale Jakob mal, Jozef mal zmluvu s Bohom a to, čo robil, prosperovalo v jeho ruke. Teda aj byť zamestnancom na tom môže byť obrovské požehnanie. Keď ty si zamestnanec, na tom môže byť obrovské požehnanie. Na tom, čo robíš, môže sa sústrediť Božia sláva, Božia pozornosť. A poviem ti napríklad, že dobrí zamestnávateľia vedia ohodnotiť takýchto ľudí, vedia vidieť napríklad, že na tebe je požehnanie a že ty si väčším prínosom pre firmu ako napríklad ľudia, na ktorých požehnanie nie je. Lebo požehnanie má aj tento efekt, že nie len na tebe samotnom pracuje, ale skutočne aj Jozefov život to ukazuje, aj Jakobov život to ukazuje, že vie napríklad skrze teba pracovať aj na tvojom okolí. A to je dobré. Ja vám poviem, že z toho je treba sa tešiť všeobecne, že je na nás požehnanie. Napríklad panelá, v ktorom žiješ, nech tam sa zmení atmosféra, nech tam je lepšia atmosféra, lebo keď je na tebe požehnanie, tak sa treba modliť napríklad, aby ľudia sa dobre cítili tam, aby sa im tam dobre žilo, aby, aby skončili medziludské konflikty, ktoré sú na tom mieste, lebo keď je na nás požehnanie, tak skaze nás sa toto šíria aj ďalej a ty maj túto mentalitu, rozmýšľaj o tom, že ty si požehnaný človek, lebo do rôznych oblastí toto ide, ale znovu poviem, že základom je, že keď príjmeš, že je na tebe požehnanie, buduj ten životný štýl, s ktorým je to spojené. Amen. Buduj tento životný štýl a nech sa to prenáša a Boh bude s tebou, bude ťa používať, lebo v požehnaní je Božia prítomnosť, požehnanie ti zabezpečí napríklad to, že keď je na tebe požehnanie, tak Božie slovo bude lepšie ku tebe hovoriť, ako keď na tebe nebolo. Aj minulé som vám to vravel, ja presne si pamätám do dneska, v 1995 roku, keď som sa modlil za oslobodenie od kliadby, presne viem, čo sa so mnou udialo. Ako Boh otvoril moju mysel a úplne, úplne jednoduchšie začal som žiť v Svetom duchu. O mnoho ľahšie začal som chápať Bibliu, akú obrovskú zmenu to spôsobilo v mojom živote, ako intenzívnejšie začal som vnímať Boha vo svojom živote, lebo požehnanie presne toto spôsobí, že Boh je s tebou. Amen. Boh je s tebou. Ale musíš tomu prispôsobiť ten životný štýl, lebo darmo na tebe bude požehnanie, ak nevybuduješ tento životný štýl. A to je bohabojnosť, chápete? Toto je bohabojnosť, práve, práve to musia pochopiť kresťania aj v dnešnej dobe, že my nemôžeme dovoliť tomu, aby svet nám ukradol tento životný štýl. Aby nám ho ukradol, aby ho zničil v nás. Aby zničil v tebe to, že ty každodenne čítaš Bibliu. Že si človek, ktorý sa pravidelne modlíš. Že si človek, ktorý privádzaš svoju rodinu do církvy. Si človek, ktorý zapájaš sa v službe Bohu, pretože keď je na tebe požehnanie, toto je ten životný štýl, ktorý toto vytvára. Chápeš? Tí ľudia, ktorí tomuto rozumejú, je vidno, že Boh je s nimi. Je, podporuje ich Boh v tom, čo robia. Lebo to sa prejaví aj v iných oblastiach života. A to som cítil, že je treba odozdať v týchto dňoch, aby sme lepšie pochopili požehnanie. Aby na nás lepšie pôsobilo. A keď je na tebe požehnanie, a to je úplne zvláštna vec, keď je na nás požehnanie, ono spôsobí, že z mála vie prichádzať rast a profit a prosperita vie prihášať úžitok z mála. Z mála. Nemusí nikto teraz cítiť sa zle z toho, že napríklad tebe tvoji rodičia neodozdali rodinný biznis, ktorý zarába milióny eur. Vôbec sa z toho nemusíš cítiť frustrovaný, lebo tebe tvoj otec, ktorý je v nebesiach, dal požehnanie skrze Ježiša Krista a voči tomu aj milión eur je nič. Aj dva milióny voči tomu není nič. Chápeš? Ďaká pánovi. A keď ti zanechali, tak sa tiež z toho. <laughs> Ale tiež sa raduj z toho ešte viacej, že je na tebe požehnanie. Amen. Lebo to je obrovský rozdiel. Teda mentalita požehnania. Amen. Na tebe, na mne, na nás spoločne je požehnanie a musíme v ňom žiť, musíme v ňom chodiť, nech je táto mentalita v modlitbe, nech je táto mentalita v rodine, v manželstve, vo všetkom. Musíme toto odovzdať, musíme to v sebe posilniť, získať ten životný štýl. Ja cítim, že túto jeseň Boh veľmi na to položil svoju ruku, zvlášť čo sa týka životného štýlu. Vidím, že mnohých Boh posilnil podarilo sa im získať životný štýl modlitby, životný štýl Božieho slova. Som vďačný, že biblická škola nám v tomto napomáha, aby sa to obnovilo, aby sa to posilnilo. Prišiel za mnou napríklad jeden brat a hovorí, že on chce chodiť na školu, ale že prečítal si skripta Maťa Mazucha a vidí tam tie roky a hovorí, že koho také somariny zaujímajú. Hej? A ja mu hovorím, že počúva, ty si úplne zišiel z rozumu, že čo to rozprávaš tak ty radšej budeš hrať videohru, ako by si čítal veci, ktoré ťa uvedú do toho, aby si chápal Bibliu, aby si chápal veci okolo Biblie. Radšej budeš hrať videohru, lebo to je vzrušujúcejšie. Si úplne bezbožný. Chápeš? Jeho toto odradí. Tak dobre, možno tomu nerozumie, ale nech mu nepovie, že také hlúposti koho zaujímajú, pretože to sú veľmi vzrušujúce veci, keď ich chápeš. Keď vieš, o čom to je, tak to je totálne vzrušujúce. Napríklad výpočet. 70 týždňov rokov, napríklad. To je veľmi vzrušujúce. V tom je absolútne ohnívá pomazaná atmosféra. Ale musíš vedieť, o čom to je. A keď nevieš, tak... Ale nepovedz, že takéto hlúposti, že prečo to máš do seba dostávať, lebo chápeš už len to, že sa zaoberáš Božím slovom ťa posvetí. Chápeš, čím je lepšie sa zaoberať ako týmto? Bitcoinami. <laughs> alebo čo? Chápeš, čím sa ideme zaoberať? <laughs> týmto vybuduješ dobrý životný štýl a ešte sa aj niečo naučíš. A je pravda, že keď tomu nerozumieš a niekto ti to vysvetlí alebo pochopíš to, už to budeš vedieť na celý život. Už to nikdy nezabudneš, ale už začneš čítať Bibliu a dostaneš sa napríklad na Danielové proroctvo a už nikdy nebudeš sa na to dívať ako bača do Tuzexu, sme hovorili kedysi. <rý> <rý> že dívaš sa úplne do neznámeho sveta. <rý> teda oplatí sa tým zaoberať. Už k tomu prídeš a povieš, že to je fantastické, že ja tomuto to rozumiem. Ak je to obrovské požehnanie, že koľko z prostých ľudí je na zemi. A ja toto chápem. Rozumieš tomu? Teda oplatí sa tým zaoberať. A to všetko napomáha tomuto životnému štýlu. Nech vás Boh požehná, bratia.